Ja som ešte nevidel u teba. Chcem tiež vidieť. Počkaj! Aha, pozor. A o toto ešte, o toto Ukáž ešte. sa. Kámo, ja to chcem vidieť. O toto Tak ty ešte. musíš vedieť, láska, ty si taká tiež chudá. Á, u teba si neruka boli. Počúvaš, toto budú normálne video sa. Počkaj, není to vidno, není to vidno! Remo, natoč sa na mňa! Vieš o tom, že Na mňa sa natoč! on je z gumy. Remo, daj to s tými Ty si rukami. kokot, fuj! Remo, Koko, a to ťa neboli? Ty si moc. Remo. Tomu ver. To má polce. On je ako Ty kypeľ! Remo, s tými rukami daj. Táta byl tukan. Remo, daj to s tými rukami. Čo ti jebe? Remo. Ako to. Nehambí sa kamery. Zabíja. Poď sa na toto. Na to sa pozri. Óóóó. To je kokot. Koto Slovensko Som ti synusný. Ale on je, Fuj, Čaute, ja som ty Peter si celý, počuješ, teba porodili mimozemšťania. ale on je z gumy. Teba načipovali a dali ťa z vajíčka. Ťa nakladli, ty kokot. Mama vyprávala. Nakladli ťa, kde máš pupok, ty ho máš prirobený. Nemôžem ani láhnuť, lebo keď zaspím, tak ja budem